všetky líderky, lídry, milé direktorky, direktory. Dobrý deň. Gratulujeme vám k úspešnej kvalifikácii na líderskú direktorskú konferenciu v roku 2017, ktorá sa bude konať od 2. do 4. júna v hoteli Senec, v meste Senec. A dovolte mi, aby som vás pozvala touto cestou spolu s Radom na túto konferenciu. Stretneme sa v piatok okolo 12. začneme obedom. Neskôr budeme pokračovať motivačnou prezentáciou Kirka Rektora, pravou rukou poradcom nášho generálneho riaditeľa Magnusa Brainstorma. A večer nás čaká ďalšia odborná motivačná prezentácia odborníčky na image Jany Kekety. Dobrý deň, začneme zľahka. Bude to športová aktivita hneď rána, preto sa nezabudnite športovo obliecť a začneme teda wellnessom. A následne budeme pracovať. Pracovať budeme na našich ťahačoch rastu, rozdelíme sa do skupín. Všetky ťahače rastu tu máte vypísané, to znamená, je to obchodná príležitosť, je to cestovanie, je to Sarpio, je to omladenie obchodnej sily, je to náš brand, je to online a je to ešte jeden ťahač rastu, na ktorý som zabudol, a to je postaj úspechu, ako som mohol na to zabudnúť. No a celú líderskú direktorskú konferenciu ukončíme vo veľkom štýle, a to konkrétne gala večerom, kráľovským gala večerom. Ste srdečne pozvaní. Pri príležitosti oslav 50. výročia od založenia spoločnosti Oriflame. Tešíme sa na vás. A budeme sa fotiť na tróne.